Žiariace lampióny a detské tváričky mal pod krídlami tento rok 30. apríla opäť predseda občianskeho výboru Horné Ozorovce Juraj Pastorek. Tento pochod sa konal pri príležitosti 1. mája, stavovaniu mája. Robíme to od roku 96. a de facto to je už 17. ročník každoročne, kde si deti zoberú lampióny, spravia dedine taký slavnostný pochod lampiónami do miestneho parku. Tu sa zase opekajú špekačky a okolo tej 10. sa stáva máj, ktorý sa potom postaví, zaklinuje a ďalej sa pokračuje v uveselici alebo voľnej zábave, ktorá vrcholí okolo polnoci, či už deti budú spať alebo aj rodičia. Sprievod zanechal príjemný dojem a v mnohých skôr narodených občanoch i nostalgickú spomienku. Ako ste spokojní s doterajším priebehom oslav? Tak dneska vidíte, sa nám to zase hovorí vydarilo, aj čo sa týka počasia. Každý rok tu býva okolo tých 100-120 ľudí. Nech žije 1. maj, s úsmevom kričali deti kráčajúc do parku, kde ich čakala vatra a špekačky. Ja vidíte, dneska neviem, či bolo aj viac, nakoľko sme čas, ktorá je pričlenená prímestská, do deti chodí aj s rodičmi z mesta, z Bánovie, čo som ako rád. No a ako pokiaľ hovorím čas na praje, tak je plná spokojnosť. Deti sa môžu vyblázniť, vyhrať na ihrisku, ponaháňať. Sú tu všelijaké atrakcie v rámci ihriska, prešmičky, šmykalky, hojdačky, húpačky, takže je to ako také pre deti spestrenie, ako zahájenie leta. Ako ste sa na túto slavnosť pripravovali a čo vlastne predchádzalo všetko k týmto oslavám? Táto akcia obnáša 2-3 dní predtým sa stretnúť s výborom občianským, kde sa rozdelia úlohy. Včera večer sme napríklad lepili do lampiónov sviečky, aby ako sa nehýbali, aby deťom lampióny nehoreli. Včera sa park pokosil, dneska sme ráno doviezli lavice, troška upravili, pozametali, navozili dreva, zapalili vatru okolo tej 5:30. Doviezli sa teraz nejaký proviant, nejaké tie malinovky pre deti. No a už prebieha ako samostatná konzumácia už tých jeskúci parkov. Po zotmení bola zábava už v plnom prúde a musíme skonštatovať, že celá akcia sa vydarila a zožala úspech nielen u občanov Ozoroviec, ale i my sme sa cítili veľmi príjemne.